Ahojte, dnes vás vítam pri čítaní vedenej meditácie a bude to poňaté takým ASMR alebo ASMR štýlom, čiže je to také tiché čítanie a odporúčam si nájsť nejakú pohodlnú polohu, keď tak si dopriať dobrý čajík. Budem čítať z môjho zápisníčka a môžeme ísť na to. Prajem vám príjemné počúvanie. Zimná meditácia návratu k sebe. Časť 1. Návrat domov. Predstav si, že kráčaš zasneženou krajinou. Je ticho. Také hlboké a čisté ticho, aké prichádza len vtedy, keď sneh prikrie každý zvuk, každú myšlienku, každý nepokoj. Chladný vzduch sa jemne opiera o tvoje líce a ty cítiš, ako s každým nádychom do teba vstupuje pokoj. A s každým výdychom odchádza všetko, čo si dnes niesla. Pred tebou sa z hmly objavuje silueta starého domu. Je ponorený v tichu, ale okná sa jemne ligocú teplým svetlom. Vieš, že ten dom akoby čakal na teba. Nie je to len dom. Je to priestor, ktorý pozná tvoje meno, tvoju energiu, tvoje tempo, tvoju dušu. Postavíš sa pred dvere. Sneh ti ticho padá na ramená. A keď položíš ruku na kľučku, ucítiš jemné, veľmi jemné privítanie. Ako keby ťa niečo staré, známe, láskavé vítalo späť. Dvere sa ľahučkým zvukom otvoria. Vnútri je teplo, krb ticho praská. Vzduch vonia po starom dreve a niečom, čo pripomína domov. Ten pravý, hlboký, vnútorný domov, ktorý si možno dlho nenavštívila. Pomaličky vstúpiš dnu. Za tebou sa dvere sami zatvoria a s tým zvukom ako by zostal celý svet vonku. Všetko, čo si riešila, všetko, čo čaká, všetko, čo nemusí byť teraz prítomné. V tomto dome si len ty a tvoje vnútorné svetlo. Pomaličky prechádzaš po drevenej podlahe. Každý krok je jemný, mäkký, ako by ťa priestor viedol. Krbové svetlo sa odráža na stenách a robí miestnosť útulnou, bezpečnou, tichou. Pred krbom je staré kreslo, ako stvorené pre teba. Sadneš si, pomaly, zhlboka sa nadýchneš. A v momente výdychu, ako by z tela spadla jemná vrstva napätia. A
a potom ďalšia a ďalšia. Krb praská. A ty cítiš, ako sa v tvojom tele začína uvoľňovať všetko, čo už uniesť nemusíš. Vnútorný hlas, ten jemný, niekedy nevypočutý, sa začína ozývať. Vitaj doma. Nič viac, len to. A tá veta sa v tebe rozlieva ako teplé svetlo. Začneš sa rozhliadať. Na stole pri krbe je stará kniha. Kožená, mäkká, opotrebovaná. Keď ju zoberieš do rúk, cítiš energiu starých príbehov. Ale keď ju otvoríš, stránky sú prázdne. Len jemné, takmer neviditeľné kontúry svetla, ako by čakali na to, čo napíšeš. Ako by kniha vedela, že sa má plniť tvojimi momentami návratu. Položíš ju späť na stôl a vtedy si všimneš niečo iné. Jemnú iskričku svetla v rohu miestnosti. Najprv si nie si istá, či je to odraz plameňa alebo niečo, čo prichádza znútra teba. To svetielko sa pohne. Jemne. Ani nie ako živá bytosť, ani ako predmet. Skôr ako pocit. Pocit, ktorý ťa hľadá. Pomaly sa zdvíhaš a kráčaš k nemu. Každý krok ti pripomína, že sa nevraciaš k niečomu vonkajšiemu, ale k sebe. K tomu, čo si možno nechala bokom. K jemnosti, ktorá bola pod nánosmi dní. K vnútornému teplu, ktoré nikdy nezmizlo. Len čakalo, kým sa vrátiš. Svetielko pomaly pulzuje. Keď k nemu natiahneš ruku, nezmizne. Naopak, rozšíri sa a zaplaví tvoju dlaň pocitom tepla, prijatia, návratu. Keď zatvoríš oči, cítiš, že toto svetlo si ty. Tvoja esencia, tvoja jemnosť, tvoja sila, tvoja spokojnosť, tvoje vnútorné áno. Všetko, čo si potrebovala znovu cítiť. Zhlboka sa nadýchneš a to svetlo vstúpi do teba. Nie zvonku, ale ako pripomenutie toho, čo v sebe nosíš celú dobu. V tej chvíli sa dom stáva tichým. Steny dýchajú pokojom. Krb ticho spieva svoju teplú melódiu. A ty stojíš, len vnímaš s otvoreným priestorom v sebe. Miesto,
ktoré je len tvoje. Miesto, kde si vždy vítaná. Miesto, kde si doma. Tak a tu končí naša prvá časť. Verím, že ste si toto čítanie užili a budem sa tešiť na druhú časť. Ahojte a prajem príjemný oddych.